Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas, qué hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Listo. Hazme tu. No, hombre. A ella me lo pasé. ¿Son ellas, jefe? Problema. Ellas. Sobrecarga, me los voy a llevar. Ya, sí, todos para adentro. ¿Están sacando una foto? Buenos días. Buen día. Buenos días. ¿Una foto? Sí, sí, sí. Sí. Hola. Déjate, Dios. Buenos días, ¿quién falta? Aha, tak panáček se s nami odfotit. Oh my gosh, look at that. Takže dneska jsme zase na bicykloch. Tentokrát jsme na tých horských bicykloch, nie na tých plážových. Učíme sa aspoň históriu mesta, čo je veľmi zaujímavá, ako vlastne tým, že ich tu vždycky zaplavovalo, tak oni museli vybudovať kanalizáciu, pretože v tom nejakom zasa 1700 niečo. A keď ich tu zaplavilo, tak proste teraz momentálne stále je kopec mesta pod zemou. A ich v kuse zaplavovalo, tak potom sa rozhodli postaviť kanalizáciu. Tak sme boli teraz pri mieste, kde bola vlastne, kde to začali kopať. A vybudovali neskôr aj tie tunely, cez ktoré sa dá ísť, aby vlastne odľahčili tú vodu tu na v tejto časti. A majú tu myslím nejakých 6-7 nádrží vodných, ktoré potom regulujú tú vodu v meste, keď je veľa, voda ide tam, keď je málo, zasa donesú vodu od kadial si iná kadial do tých nádrží. A je to veľmi zaujímavé, no. Je to riadne vymakaný mestský systém tunelov a kanalizácií a kadečoho. Auč, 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 pozrite sa na to sedlo. To budem pekne poobúchaná. Baseball je tu že vraj veľký, majú svoj tím, ale aj tak najväčší šport celkovo v Mexiku je futbal, čo je soccer po anglicky, takže nie americký futbal, ale ten taký, ako aj my máme na Slovensku a v Čechách. Vlastne v 17. storočí sa tu objavilo striebro v týchto kopcoch, tak sa tu vlastne začalo ťažiť a veľa sem prišlo tým, že to nebolo zaobývané vôbec. Nič tu nebolo postavené, tak prišli ľudia z Ameriky, z New Yorku a tu na vlastne
boli v takých stanoch a iba ťažili to striebro. Tak toto vlastne tu nejak začínalo. A oni vlastne tí New York, ľudia z New Yorku alebo Američania doniesli ten baseball ako šport sem. Takže preto, lebo sme sa pýtali, že to nie je také typické pre Mexiko mať baseball. A oni povedali vlastne, že je to už dlho a to je tým, že ľudia z New Yorku a z Ameriky sem vlastne chodili ťažiť to striebro. No, stratili sme dvoch. Je tu Mallory a ten sprievodca, ktorý išiel hľadať tú našu sprievodkyňu s tým Nikom. A je to makačka na tých bicykloch cez to mesto. Je to zaujímavé, lebo vidíte fakt hodne tej histórie. Ale ruky ma už strašne bolia, tie zápestia. Myslím si, že by to bolo lepšie chodiť peši, pretože potom si môžete aj poznámky robiť, keď ste média. A jednoducho môžete si fotiť a tak, mne sa nedá nič robiť. A už sú tu tí dvaja. No, Nick potreboval fotky fotiť, že vraj. To je Don Quixote, sú to ináč, na tejto soche. Poviem vám pravdu, že ja si už tú časť histórie nepamätám. Vôbec neviem, o čom je Don Quixote. Panáček nás pošle k tomuto nápisu, že tu je, to sú tie hlavné informácie, že nech si to odfotíme. Ale to je všetko v španielčine. Aj tá španielčina jeho je dosť slabá, pretože on povie nejakú vetu, veslovička z toho nevie, povie ich v španielčine a vy si fakt musíte zapínať ten mozog, aby ste si domysleli, čo vlastne on hovorí. A ono by to možno nebol taký problém, keby sme neboli tie médiá, že? Pretože my potrebujeme fakty. A my potrebujeme mať tie fakty správne. A práve preto sem prídete a nehľadáte to na Google, aby ste počuli tú históriu a tie fakty od priamo ľudí tu nám. Takže potom, keď sprievodkyňa nevie anglicky, on tiež proste nie až moc dobré. Potom oni nerozumejú naše otázky a my nerozumieme, čo oni vravia. Oni nám vravili, že nemali dosť tých sprievodcov, pretože tam, kde sme my boli pred týmto, bola tá vlastne show. To som nenatáčala, pretože to je obyčajné výstavisko, ale vravili, že proste všetci sú tam na tom výstavisku, preto tu nie je dostatok tých ľudí, či už tlmočníkov, alebo tých sprievodcov, čo vedia dobre anglicky. Tak preto sme ostali tu nás touto slečnou, ktorá je ako úplne super. Takže hovorím, anglicky nevie a ja sa jej pýtam hociaké otázky a ani obraz, ani zvuk. No. Tá naša sprievodkyňa nás musí fotiť každých pár minút, pretože ona to musí posielať do ofisu, a aby jej verili, že je s nami, že robí. Čo je také zaujímavé pre mňa, pretože v Amerike toto neexistuje, lebo tam proste vám veria a robíte a tým to hasne. Jedine nejak náhodou by vás nachytali, ale moc ako také veci by sa nekontrolovali. Tu každú tú túru, čo máme, každý nás fotí každú, ja neviem, hodinu alebo tak, len aby mal dôkaz, že sme tu a že robí ona. A je to také zaujímavé, že oni si to tak neveria, no. Také iné. Pán potvrdil, že je tu veľký francúzsky influence, ako sa to povie, vplyv, pretože boli zamilovaní do Francúzska a Španielska, takže je tu veľa toho španielského a francúzského štýlu, sa dá povedať. Tak si pozrite sa, kde sme. A tu na dole vidíte, toto bolo originálne, toto mesto vlastne. O toľko to bolo nižšie vystavené. A ako som už vravela, oni bolo jednoduchšie, keď ho v kuse zaplavovalo, to ohradiť a postaviť nové mesto na vrchu toho, čo vidíte dole. Ale toto je vlastne originál mesto a to bola tá hladina, to hľadám to slovičko, to bola originál tá hladina, takto nízko. A teraz je celé mesto vystavené tu na takto na vrchu. A škoda, že sa nám nedá ísť vnuka, lebo tam je celé múzeum, tu na dole,
kde vidíte vlastně to původné mesto, čo je stále pod týmto kostolom a inými budovami, ale je neděla a že vraj je zavreté muzeum v nedělu, čo mi nedává sice zmysel, lebo to je víkend, kdy ľudia chodí právě že do muzeí, ale je to tak, no. Tak aspoň to takto vidíme troška. Doporučam, aby ste sedeli takto pri okne, lebo na jednej strane je pekne, že sedím pri okne, že vidím priamo tu na to divadlo, ale v kuse tu nejaký šašek vám bude poskakovať v okne a pýtať nejaké peniaze. A je to hodne, ako každé nejaké 2 minúty sa to niekto ukáže. Takže na jednej strane je to pekné, ale asi je lepšie sedieť troška vzadu. Takže jsme tu v tom divadle, zmestí se tu zhruba 1000 lidí a tento strop je, těžko to vidět v tomto telefoně, ale je v tvare konské podkovy. To je všetko strom a vlastně takto toto zelené. Ide to do obdĺžníka okolo celého toho námestia. A je to úplně úžasné, ako to tak udržiavajú zastrihnuté, ako takú strechu. A je to velmi, velmi široké. Momentálně jsme v muzeu mumií. Tu vidíte normálně mumie. Tato má například ještě aj vlasy. Náš sprievodca mi teraz povedal, že my jsme vlastně pod hrobkami. Že my jsme tu nad nami. Je vlastně cintorín s hrobkami. A my jsme vlastně pod cintorínom. Oni najprv pochovávali ľudí tu na dozeme, lenže tým, že bolo veľa chorôb tu, tak ono sa to veľmi rýchlo zaplnilo a nemali miesto, tak sa rozhodli postaviť tieto steny. Vidíte, že toto bolo viac akože drahšie, to je také krajšie, toto bolo lacnejšie. A oni vlastne takto v tom 1861 začali pochovávať tých ľudí. Lenže po rokoch, keď ľudia nezaplatili trebárs za to miesto, tak začali vyťahovať tie truhly a preto v tom 1965 bola po prvýkrát tá múmia vytiahnutá, vlastne to bola prvá múmia vytiahnutá a oni si vtedy uvedomili, čo sa deje tým procesom, že tým, že tam je to slnko, že to praží, tak oni sa tam vlastne upečú tie tela. Oni neboli zabalzamované ničím, ale vlastne to slnko tú truhlu nahrialo, tie tela sa tam spotili. Tým, že truhla byla drevená, tak vytiahla tu vlhkost a oni sa tie tela tak vlastně zabalzamovali, by se dalo povedať. A vlastně ty, keď sa začali vyťahovať tieto truhly, protože ľudia neplatili, tak ak sa našli kosti, tak ich zničili, tak můžete vidieť. Ale pokiaľ tam bolo telo, tak ho vlastně donesli tu, kde sme my. A takto oni ich vlastně, těch lidí, povešali po stěnách, ty mumie,
A robili to preto, lebo to bolo pre nich obrovský fenomén vtedy, pretože si uvedomili, čo sa vlastne deje ten proces, keď oni tu na takto pochovajú ľudí do tých stien. Pre nich je toto akože úžasné niečo. A normálne to sú všetko tela, ktoré sa povyťahovali z tých trupiel a urobili z toho múzeum. That one believes to be died by a stab wound. You can see the hole on the rib cage. You can see the hole and the blood stain. Takže tento zomrel tým, že ho niekto zapichol nožom. This one was drowned in one of the water reservoirs. Tento sa utopil. Táto pani zomrela a zobudil, ako nezomrela, ju pochovali zaživa a ona sa zobudila tej truhle a preto je v tejto pozícii, pretože chudák sa v tej truhle zobudila a zomrela zároveň, že potom. To sú deti, nám donesú rodičia, deti sa pozrieť na mŕtve deti. Normálka úplne pre nich. No a aby to nebolo všetko, vrchol všetkého, to je hrozné, pozrite sa. Takže táto pani bola tehotná, keď zomrela a tým, že potom vytiahli tú truhlu, kde bola pochovaná ako tehotná, tak vytiahli aj tohto malého chlapčeka, ktorý má 6 mesiacov. To je úplne hrozné. Posledné telo, posledná mumia bola vybratá s tou truhlou z tej steny v 2007. A tá sa vlastne, tá tu nie je, pretože tu poslali na výskum, pretože stále sa snažia prísť na to, čo presne spôsobuje tú mumifikáciu a tak rýchlo. Pretože oni síce majú túto teóriu, čo som vám povedala, že to slnko tam ide, oni sa tam upečú, bora, vlastne tá drevená truhla vyťahne tú vodu a ich vysuší, ale nie sú si istí, či je to presne tak. Je tu aj teória toho, že tu je určitý typ vody trebárs v tomto okolí, že preto sú takí zachovali, preto to posledné telo, čo sa vyťahlo v 2007, je na výskume a študujú to a snažia sa prísť presne úplne, ako to je. Takže viete, ako my oslavujeme Deň dušičiek, oni majú tu na ten Deň mŕtvych, Day of the Dead. A oni to oslavujú tak, že oni tiež idú na cintorín, ale donesú tam trebárs tekilu, alebo donesú tam obľúbené jedlo toho, kto zomrel. A oni oslavujú vlastne tú smrť tým, že veria, že ten človek neumrel, že je tam a že on si dá tú tekilu trebárs s nimi, že príde dole a dá si tú tekilu alebo to jedlo, čo mu doniesli. No a tu, pozrite sa. Tam sú tie truhly a keď nezaplatíte, vás vyťahnú a telo vám skončí vo vitrínke. Zistila som, prečo tu nie sú názvy v angličtine, ani menus, ani proste nič v angličtine. A ľudia tu nehovoria po anglicky, takže keď ako turista prídete, tak ste dosť stratení, pokiaľ nemáte nejakého anglicky hovoriaceho sprievodcu. Tak mi to vysvetlil chlapík a povedal, že toto nebolo doteraz moc populárne, lebo to nepropagovali v zahraničí, že vraj majú dosť národného ako mexického turizmu, pretože tu v kuse chodia z celého Mexika ľudia, takže ako moc to nepropagovali do sveta, ale teraz práve za to my sme tu ako média, aby sme to dostali do sveta a že chcú vlastne pritiahnuť aj ľudí celého sveta. Tak som im povedala, že proste musia nápisy upraviť, aby to bolo v dvoch jazykoch, v tej angličtine a v tej španielštine, pretože človek je tu fakt stratený.
to menu hlavně, máte menu, tam vůbec neprečítáte nič, co si chcete objednať. A čašnička vám nevie poradit, protože ona anglicky nehovorí. Pokiaľ vy hovoríte španielsky, super, ale pokiaľ nie, tak je to dosť ťažko, no. Tam v strede vidíte univerzitu a my tu čakáme, lebo sme na tomto vyhliadkovom bode, kde vidíte v podstate takmer celé mesto a ideme dole takou lanovkou a už potom pôjdeme sa najesť. Ináč tieto podušky sú úplne všade. A v nich je ten antibakteriálny prípravok, aby si môžete očistiť nohy v tom. A je to úplne všade, v každej reštike, v každom múzeu, proste kde idete, kde sú dvere. Thank you. The best view from here. So you guys can film. Ideme na covid test tunak v Mexiku, pretože za 2 dní letíme domov a potrebujeme ho mať urobený do 48 hodín. Takže zastávka. Máme pred sebou poslednú zastávku, čo je San Miguel a Gente, myslím, tak sa to povie. Ideme tam spať jednu noc a potom odtiaľ ideme zasa nejaké 4 hodiny na letisko do Mexico City a odtiaľ pôjdeme domov. Sme tu na námestí a zaujímavé, čo som sa teraz naučila, je, že tým, že toto mesto je pod UNESCO, tak má povolených iba 5 farieb, ktorými môžete malovať budovy. Tá žltá, taká horčicová, červená, oranžová, fialová. A chýba mi nejaká. Hnedá a hnedá. Takže nikdy nemôžete použiť modrú, zelenú alebo takú farbu. Kdežto v tom meste, kde sme boli predtým, Guanajuato, tak tam máte povolené aj modrú, aj zelenú, aj všelijakú, preto je to také farebnejšie. Je to tiež pod UNESCO, ale to je jediné miesto, kde UNESCO povolilo aj tie iné farby, aby to mesto ostalo také veselé tými farbami. Tu môžete iba tých 5 farieb použiť. Takže si všimnete, že všetko je v tých farbách. Ideme skúsiť, nie je to zmrzlina. Vôbec tam nie je žiadne mlieko, je to ako taký šerbet, by sa dalo povedať. Takže ja tu mám vanilkový. And what's the other one? What's the purple? Garambullo. Garambullo, which is what? Which is a cactus. Aha, to je kaktus, tá fialová. No, tu vidíte problém v tej komunikácii, pretože som sa pýtala, či to má nejaké mlieko, to má oni, že nie, že to je robené z kaktusu všetko, že to je iba na báze vody. Tak som si vybrala dve chute a jedna z toho mala mlieko. A hneď, keď som to skúsila, hovorím, toto má mlieko. No tá áno, ale tie niektoré nemajú, no.
Takže ak sem prídete do tejto časti Mexika, určite sa naučte základ španielčiny, aspoň čo sa týka jedál. Pretože jedálne lístky, nič, takéto veci, popisky, to sa v tom nevyznáte a anglicky tu fakt ľudia nehovoria. A vidím, že aj tunak majú presne takisto ten strom a to námestie robené ako v tom Guanajuato, kde sme boli. Keď sa pozrete, to možno spoznáte. Je to námestie, tam v strede je altánok, lavičky, stromy úplne rovnako zaseknuté a dokonca je tu aj kostol. Aj tam bol kostol akurát iný, Guanajuato. Ale pozrite sa, to je krásny kolos, že? To mesto je o mnoho tichšie, než to mesto predtým, pretože že vraj sem chodí hodne ľudí do dôchodku. Veľa Američanov, veľa Kanaďanov, Francúzov, že vraj myslím aj Dánov, Talianov, pretože vlastne za tie peniaze tu nám môžete žiť veľmi dobre, tie, čo zarobia v zahraničí. Tak veľa ľudí sem príde dožiť, sa dá povedať. Takže už aj tu počuť tú angličtinu viacej a preto je to aj tu také kľudnejšie, lebo tu není taký hurhaj, sa dá povedať. Tam ste videli v tom mestečku predtým, tam sa v kuse tancovalo, vybuchovávalo. Proste to je pre určite ľudí, čo sa radi zabávajú. Ale toto je už skorej mestečko, kde chcete mať kľud, pokoj, v nedeľu sa pekne prejsť, ísť si na kávičku. A vidieť tu aj, že tí starší ľudia, čo sú nie z Mexika, čo sú vlastne bieli, tak vidieť, že sú aj bohatší. Podľa toho, ako sú oblečení, ako sa správajú, ako sa držia, ako chodia. Vidieť, že sú z inej sociálnej skupiny. Ináč, ak ste videli ten film Once Upon a Time in Mexico, tak Antonio Banderas tam hrá na gitare v takej scéne a vlastne toto je presne, kde sedel pri touto sochou. Že sa tá scéna nahrávala. Čekli sme sa v našom poslednom hoteli na tomto výlete. Je to krásny, luxusný hotel. Je super, že keď ste média ako my, tak vám nikto nič nepovie na to, že natáčate. Čo je veľká výhoda, pretože normálne niektoré miesta vám nedovolia, že? Thank you. Takže toto máme paradajkovú polievku s kokosovým mliekom. No ešte pozrite sa na tento avokádový toast, čo mi urobili a nakreslili okolo neho nejaký olej, aby to vyzeralo ako tá happy face, tá čo sa usmieva. Asi majú vegánov radi. Tiene hay un baño en el lobby or máte výhľad krásne na kopec, balkónik. Už je taká kosa.
úplná pecka, majú tu normálne gramofón, si vezmite, aj s nejakými platňami. A celý hotel je dizajnovaný v takom mexickom a ázijskom štýle v kombinácii. Oni vravili, že je tu dosť tých mexických hotelov v tom koloniálskom štýle, tak chceli urobiť niečo iné. Tak vytvorili taký mix vlastne toho ázijského štýlu a mexického. A podľa toho sú aj potom tie dve reštiky, čo sú tu, kde mixujú tie jedlá. Že napríklad máte tacos, čo je typické mexické, ale máte v tom tie ázijské príchute. No a pozrite sa na túto telku. To je celkom veľká, to sa čudujem, ako obrovská telka. A ona sa normálne takto zakrie. Vlastne sa to, neviem, či to vidíte dobre. Vlastne, aby ste ju nevideli, tak je z toho zrkadlo. A potom napravo máte nejaký nápis. Je to, neviem, čo to je, La mucha luce, como la mucha sombra, no deja ver. No a vaňa cez priesvitné sklo, to je vždycky zaujímavé, podľa mňa taký koncept. Nie som moc veľký fanúšik toho preskleného dizajnu, pretože si myslím, že hygiena je niečo osobné a moc by sa to nemalo akože ukazovať. Ale za týmito zrkadlami vlastne je sprcha a potom za tými druhými dverami je záchod. To je také zaujímavé, no. Tým pádom to nemá obyčajné dvere, ale je to všetko také presklené. Nechcela by som byť tu upratovačku, lebo umývať s nejakou okenou všetky tieto sklá a tieto zrkadla musí byť pekne, pekne ťažko, si myslím. Tieto QR kódy sú úplne všade. Dávam to informácie, myslím, o jedle, čo si môžete na izbu objednať. Máte tu samozrejme nejaký ten minibar. Tam bude asi tiež niečo, si myslím, ukážte. Áno, samozrejme, plný. No ale pozor, pozor, vytiahla som jednu z tých platní a pozrite sa. Antonín Dvořák. To je sila, čo? Je tu nejakých 1, 2, 3, 4, 5 platní a jedna je z nich táto. Sme tu na Bluna reštaurácii a je kosa riadná. Sme na streche, nádherný výhľad. Vidíme tu tie kostoly a tú krásnu architektúru osvietenú. Ale je tu riadna zima, takže áno, aj v Mexiku môže byť veľká zima. Vôbec to nemám na sebe prehnaté. Tunak som moc rada, že mám túto kapucu. A dokonca nám dali ešte aj deky. Pretože, pozrite sa, každý je uzimený. A to ešte tu máme tie horiaky zapálené. Aj tak je zima. Dobre, ideme sa najesť. This looks so good. Tak a máme tu posledné ráno v Mexiku. Posledné raňajky. Výlet nám končí krásne. Dúfam, že ste si ho so mnou užili. Dúfam, že ste sa niečo dozvedeli, naučili. Možno sa inšpirovali. Utekám, lebo je tu Mallory. A my sa opäť uvidíme v budúcom videu. Čaute!